Že prajem vám pekný večer, aj dnešný štvrtok. Ja som minulý týždeň avizoval, že budem miesto Jožka, nakoľko Jožko je na inom kontinente. Čiže vítam vás na dnešnom technickom webinári spoločnosti Skyward Community. Dnes tak budeme hovoriť o viacerých veciach, ale hlavne by som sa chcel zamerať na utorňajšie stretnutie top expertov, regionálnych kurátorov s členmi vedenia, respektíve s raditeľom Evgeniom Kudriašovom, on mal hlavné slovo. No a potom poviem niečo aj o takom najčerstvejšom stretnutí, dnešnom stretnutí s pánom generálnym konštruktérom, ste mali po obede videokonferenciu, dneska ráno sa vrátil z Dubaja, tak sme odpovedali niektoré otázky, ktoré nás pália. Predtým, ako by som začal, dajte mi prosím vás spätnú väzbu, či ma vidieť, či ma počuť, či je všetko v poriadku, lebo teraz mám tak trošku menšiu hlavu, lebo som sa bol dneska strihať. Janka Ružičková, vidieť a počuť. Všetko OK, Palino. Roman Košlak, OK, Andrej Tkáč plus. Predpokladám, že ma všetci počujete. Dobre, koľko z vás, ktorí ste prihlásení, boli ste na tom stretnutí top expertov? Dajte mi nejaké krížiky. Vše dobré, OK. Pán Kuchvály. Nebol nikto prihlásený z top expertov na tom stretnutí top expertov a regionálnych kurátorov v utorok? OK. Tak ja by som vás rád poinformoval, koľko dobre vedieť o tých veciach, ktoré boli povedané počas tohto stretnutia. Gro na tom stretnutí vystupoval pán Evgenij Kudriašov, kde objasnil mnoho vecí. Začal tiež hovoriť v tom úvode o tom rebrandingu, je o tom potrebné hovoriť proste ako o zmene logotypa, zmene názvu firmy, promovanie, respektíve propagácia firmy. Hovoril o tom, že samozrejme nemení sa účel a cieľ. To je hlavné. A ja tak budem vsúvať aj poznatky z také dnešnej porady. To, čo môžem samozrejme hovoriť verejne, keď sme sa stretli s pánom generálnym konštruktérom. Nemení to na tom, že tá línia spolupráce je nastavená a potvrdíme aj tento rok zmluvou s holdingom. Samozrejme, tá zmluva je už z časti pripravená. Dohodli sme sa, že v marci sa potom podpíše. Takže tá hlavná línia našej spoločnosti, cieľ a aktivity sa zachovávajú, aj keď budú samozrejme určité zmeny, aj keď sa pridajú aj iné veci, o ktorých budem potom postupne hovoriť. Ale aby som sa vrátil k tomu rebrandingu, do konca mesiaca už teraz pracujeme na nových prezentáciách, preto aj tí, ktorí ste mi náhodou ešte písali minulý týždeň, aby som vám poslal tie najnovšie prezentácie, nebudem už posielať, nakoľko s pánom Juriom pracujeme na novej prezentácii pre nováčikov, pracujeme na novej technickej prezentácii. Zostavíme tieto prezentácie my a potom dáme na odsúhlasenie na holding, či je proste v poriadku s tými obrázkami, slajdami, ktoré tam budeme mať. Ako názov alebo logo spoločnosti a je tie tri písmena SVC, to viete, že zostáva z toho minulého názvu, je to schválené holdingom, takže
Ešte uvidíme, ako tá registrácia prejde, ako registrácia značky nie je problém toho názvu, či to bude SV Community alebo Skyward Community. To ešte uvidíme, ale v každom prípade do konca mesiaca chceme tie rebuildingové aktivity, zmena tých vecí, ktoré je potrebné urobiť, dokončiť. To znamená, že tento logotyp s názvom bude aj v osobných kabinetoch. Zmenia sa tam pravidlá imidžu, čo máme pre partnerov v tej časti osobného kabinetu. Všetky tie názvy spojené ako Skyway samozrejme sa budú meniť. A je potrebné sa pripraviť opäť aj trošku na zmenu dizajnu stránky. Ja potom neskôr trošku poviem, z akého dôvodu. Určite je potrebné urobiť zmenu na sociálnych sieťach. Je vytvorená skupina na holdingu, ktorá skúma tieto veci, zistuje porušenia, bude vyzývať tých našich spolupracovníkov, klientov, ktorí dávajú na Facebook alebo na iné sociálne médiá nepravdivé informácie alebo staré informácie, alebo pridávajú nejaký komentár tým oficiálnym informáciám, ktoré máme z holdingu. A dneska pán Jurický potvrdil, že tie veci, tie správy, tie videá, ktoré sú robené s pánom Kričenkom, alebo sa oficiálne objavia na hlavnej stránke, na stránke RSV, so všetkými môžeme robiť, len nemôžeme ich upravovať. Nemôžeme pridávať vlastný komentár a musí byť odkaz, z jakej stránky tento materiál alebo tie videá pochádzajú. Čiže v tomto nie sme obmedzení, len musíme si dávať pozor na to, čo hovoríme, čo sľubujeme a ako prezentujeme. Teraz veľmi dôležitá vec. Nebudem vám samozrejme hovoriť všetko, čo sme dneska sa dozvedeli. Sú to veľa tých informácií, sú len vnútorné informácie, ale sú to veľmi dôležité informácie a môžem vám toľko povedať, že tento rok bude veľmi, veľmi výnimočný pre celú, pre našu spoločnosť aj pre holding. Naozaj sa máme na čo tešiť. Veľa nových vecí sme sa práve aj dnes dozvedeli a budeme o týchto veciach jednať aj budúci týždeň utorok, keď máme zase stretnutie s pani Nadeždou Kosarevou, takže postupne všetky tieto veci ujasníme, vysvetlíme, či už sa jedná o výmenu našich startupových akcií alebo podielov za tokeny, respektíve možný odpredaj podielov tým našim spolupracovníkom, ktorí sa narodili trošku skorej ako my, 75+. O nič nikto nepríde, ako som už hovoril na minulom technickom webinári. Keď to technicky sa urobí tak, aby aj naši klienti, naši partneri z našej stránky alebo z našej spoločnosti, z nášho fondu, aby sa technicky mohli zúčastniť, tak od toho času sa bude napríklad ten mesiac počítať, takže nikto o nič nepríde. Či už sa jedná o tých našich klientov 70+, alebo na výmenu podielov za tokeny. To už som hovoril minulý týždeň, že sa spustila testovací program nákupu tokenov. Samozrejme, tam je potrebné preposlať najprv do peňaženky bitcoiny, a potom sa tie tokeny môžu kúpiť. Ako neponáhľajte sa s tým, je to testovací program, kde sa vychytajú všetky chyby a potom sa to spustí oficiálne. Čiže ako som hovoril, aj v tomto nikto nič nezmešká. Takže odteraz naozaj využívať. Ja som na konferencii hovoril o tom rebrandingu. Ja som si dal tú námahu a priložil som ten dopis holdingu pre našich spolupracovníkov.
Tu máte ten celý materiál, kto si to odo mňa vyžiadal, každému som ho poslal. Pošlite tento materiál do svojich štruktúr, aby naozaj hlavne na tých sociálnych sieťach neprišlo k tomu, že opäť sa tam bude zle prezentovať, opäť sa bude iné hovoriť, ako sa má hovoriť, opäť sa bude niečo extra sľubovať potenciálnym klientom a tak ďalej. Musia byť tie články, videá, všetky tie oznámenia sociálnych sieťach v rámci toho rebrandingu, čiže tých ustanovení, ktoré už platia. Opäť bolo zdôrazňované zo strany holdingu, že pokiaľ upozornia človeka, nájdu nejaký text nevhodný, upozornia neupustlivo, budú sa blokovať osobné kabinety. To nie je ako strašia. Proste každý naozaj si musíme niesť momentálne ohromnú zodpovednosť informovaní, prezentovaní spoločnosti. Keď sa medzi sebou rozprávate B2B, proste face to face, či ukážete tú brožúru, onú brožúru, nikoho to netrápi, ale oficiálne na sociálnych sieťach, je to veľmi citlivá vec. Už samozrejme aj hlavne z hľadiska záujmu veľkých investorov, aby naozaj neprichádzali do holdingu telefonáty od klientov, že veď, keď som sa registroval, tak mi slúbili to a to a to a už prešli 3 mesiace alebo prešlo pol roka, ešte nič sa nedeje a už tedy mi hovorili, nech sa zaregistrujem, nech dám investíciu, lebo o 3 mesiace už budem mať dividendy. Čiže na tieto veci naozaj pozor, veľký pozor. Sme v citlivom období a naozaj, keď to spoločne všetko dokážeme utiahnuť tak, ako sa má, tak sa máme tento rok na čo tešiť. Možno niečo v závere ešte naznačím, ale pošlite prosím vás tento nový logotyp, a ktorý ho ešte nemáte, ja ho mám aj vo Worde. Viem vám to poslať, opäť pošlite mi mailom. Kto z vás nemá ten nový logotyp, ten, čo tu vidíte, v strede, viem ho poslať vo Worde a toho si potom môžete zväčšovať, zmenšovať. Ale aby každý jednotne proste tieto veci používal. Vy celý tento proces toho rebrandingu a proste toho výsledku podpíšeme, bude to podpísané, to hovorím teraz v mene pána Evgenia Kudriašova a tlmočím to, čo on hovoril. A ďalej hovoril o tom, že v rámci ďalšej spolupráce s holdingom viete, že už sú v hre tokeny, budú za chvíľu v hre iné projekty. To sme hovorili, proste hovorili sme o tom, že prídu nové projekty ako proste Ekodrom, vakuové sklo, humus, líniové mesta a tak ďalej, tých projektov bude ešte pribúdať. Takže my musíme postupne zmeniť a zaviesť nový servis, ktorý je potrebný práve pre tieto projekty. No samozrejme, že primárne je potrebné dokončiť financovanie technológií. A toto je aj teraz to dôležité obdobie pre nás, že proste už keď sme motivovali našich spolupracovníkov, aby sa registrovali, aby robili investície v roku 2015, 2016, 2017 a hovorili sme, že však raz pôjdeme na burzu o 3 roky, o 4 roky, o 5 rokov. Mali sme tú silu proste zmotivovať a dávali sme si vlastné investície. A teraz proste tú silu musíme nabrať dvojnásobne, štvornásobne. Lebo už nám chýba, ale naozaj tá čerešnička na torte, ja som o tom minule už hovoril, že sme veľmi blízko k tomu, keď tá technológia vyvedie na svetový trh. Sme veľmi blízko k tomu, že o technológii
z Trnovej dopravy bude hovoriť každý. A sme veľmi blízko k tomu a dneska bola informácia, že vôbec nie je obmedzené spustiť niektoré adresné projekty ešte predtým, ako sa uzatvorí startup, uzatvorí 15. etapa. Vôbec to nie je podmienkou. Už som povedal dosť. Čiže toto je práve obdobie, keď ešte za veľmi výhodných diskontov, však ten priemerný diskont 1:35, 1:40, to je proste obrovská zľava z nominálnej hodnoty. Takže ukážme, urobme naozaj všetko preto, aby sme zvládli financovanie tej technológie, lebo aj pán generálny konštruktor hovoril, že ani on si nemyslí, že aká drahá bude výstavba v Spojených arabských emirátoch. Celkom iné investície, celkom iné čísla ako pri budovaní technológie ako technoparku v Marine Gore. Pomôže. Proste každý má tých 50, 100 dolárov, vieme si zarobiť cez budovanie našich sietí, nemusia to byť práve peniaze z našich vrecák, čiže keď to myslím vážne, tak spolupracujem, budujem tú sieť a s bonusom viem robiť investície. Pripravujeme, opäť hovorím mene pána Evgenia, pripravujeme veľkú motivačnú akciu, ktorá bude vyhodnocovaná pravidelne, bude to dlhodobá motivačná akcia, ktorá bude vyhodnocovaná raz za 3 mesiace, povedzme, keď ju spustíme, ale príklad teraz hovorím od 1. marca, tak po 3 mesiacoch bude vyhodnotená a ku každej takej veľkej akcii, ktorá sa bude robiť, ktoré sa budú robiť tento rok, či to už je Ekofestival, čo nám bolo potvrdené, že v auguste bude a bude v Minsku, respektíve v Marinej Gorke. Inotrans, kde holding bude mať stánok, alebo Expo, kde tiež budeme mať stánok, ale len taký návštevný, interaktívny a bude zabezpečená nejaká taká kivadlová doprava pre vážnych záujemcov priamo do Šarže. Tá 2,5-kilometrová trasa, ktorá sa stavia teraz k americkej univerzite, tá bude hotová. Takže bude to veľkolepé, že tí naozaj záujemci o túto technológiu prídu na expo a budú sa môcť previesť na našej technológii. Takže k tej akcii ešte poviem, že tam bude podmienka, aby ten, kto sa bude môcť účastniť, bude musieť mať zaregistrovaných troch nových ľudí a celkovú svoju investíciu 500 dolárov aj z minulosti, kumulatívne spolu. Každý svoje výsledky bude vidieť v osobnom kabinete vo svojom. Budú sa robiť také balíky a bude aj taký fond jackpotu. A potom v závere každého kola tento jackpot sa bude rozdeľovať medzi 3, 5, 10 najlepších. Čiže aj popis celej tejto motivačnej akcie budete mať v dispozícii. Teraz myslím top experti a regionálni kurátori, budete sa môcť tomu vyjadriť, pripomienkovať, po prípade doplniť a potom, keď bude potom to po pripomienkovacom kole, tak sa to dá samozrejme do života. Takže pozerám popis vlastne tej celej motivačnej akcie je už viac menej hotový, čiže predpokladám, že budúci týždeň bude k dispozícii na vypomienkovanie. Jevgenij hovoril aj k platobným systémom.
Samozrejme, že robí sa aj na druhej banke. Ako som už hovoril, budeme zavádzať, budeme sa zameriavať na viaceré projekty, ktoré budú prebiehať paralelne. Na tom bude treba aj rôzne platobné systémy. A samozrejme, že pre nás by bol najlepší platobný systém taký, kde by sme nemuseli platiť poplatky. Teraz napríklad sa stalo, že pani poslala prevodom z bankového účtu cez tú kazachskú banku. A to, čo sa vedelo dokázať, že miesto 100 dolárov do firmy prišlo, ja neviem, približne 85 dolárov. Tie sa potom vrátili a to nás všetko stojí, to, že spoločnosť dopláca potom ukáže investícií. A chceli by sme také systémy mať platobné, na ktorých sa už momentálne pracuje, ktoré by nezhltli poplatky. Ja som si síce stlnul telefón, ale asi ho musím vypnúť celkom. Tak. Takže robí sa aj na týchto systémoch. Budú to samozrejme aj na fiat peniaze, aj na kryptovaluty. No a čo ešte hovoril Evgeni, školiaci systém, ktorý momentálne chystáme, lebo ja som o ňom už hovoril aj minulý týždeň, tak budeme využívať ako investície, budeme využívať jednak na školiaci systém, ale bude to v rámci investícií na nejaký taký kombo, o ktorom sme už v minulosti nieraz hovorili. To znamená, že človek tú cennosť alebo tú výhodu dostane v tom, že samozrejme dostane príslušné množstvo podielov a k tomu dostane ešte možnosť sa školiť renomovaným školiteľom. Takže bude to výhoda aj pre to, že pôjdu financie do technológie a bude to výhoda aj pre toho človeka, ale bude môcť osobnostne rásť. Na čom teraz sa veľmi intenzívne robí, to je naša vlastná kryptovaluta, čiže platba cez naše systémy. Ako som hovoril, že to bude náš vlastný systém platby cez krypto platformu, aby sme nemuseli platiť rôzne poplatky. Teraz máme nejakých 8 spôsobov platieb cez kryptomenu, čiže náš vlastný systém nám samozrejme uľahčí veľmi fungovanie a tu bude opačne tá situácia, že na každej platbe ešte budeme môcť zarobiť do 3 mesiacov tá naša vlastná platobná platforma mala byť implementovaná, ukončená. Vývojári robia na tom, čiže bude to naša vlastná platforma, ako som hovoril, cez Skyward Community. Urobí sa test, potom sa urobí projekt. No a zvláštnosťou tejto našej kryptoplatformy bude, že sa budú môcť na to napojiť aj rôzne obchody, rôzne prevádzky, či už internetové obchody, alebo kamenné obchody. A budeme samozrejme profitovať z každého prevodu. Tak to bude ako taký dopriteľný systém, ako som už hovoril, na ktorom sa bude môcť zarábať. Je to aj z toho dôvodu dôležité pre nás, aby sme vytvorili takúto platobnú platformu našu, že napríklad pán Kudriašov bol v Soči na jednom školení, kde práve promo týchto školení a tomu promu
proste tam je aj predaj vstupeniek, aj reklama, aj ten marketing pred tou veľkou akciou, že nie je vytvorený, aspoň v Rusku nie je vytvorený jednotný systém, jednotná platforma, cez ktorú by toto mohlo ísť. A my takúto platformu máme, čiže cez Skyward Community toto by celé mohlo ísť. A napríklad my pripravujeme na 24. mája v Moskve bude veľká akcia, čiže naozaj si zabezpečte víza, ktorý budete mať záujem, kde ten formát tej akcie bude taký, že prvý deň v sobotu bude to celodenná akcia s prezentáciou, svetoznámy rečník tam bude. Nechcem povedať, že na prvej bude priamo Kiyosaki, ale rečníci, motivátori takéhoto rangu. A tá spoločnosť, ktorou sme začali spoluprácu, tak má priame väzby na takýchto motivátorov, či už zo Spojených štátov, z Európy, z Ruska. A ten prvý deň, samozrejme, tá celá motivácia, celé to rečnenie tohto rečníka, motivátora, bude tak vzťahované na náš produkt. To znamená, že ten prvý deň, a to hovorím, tá reklama, predaj stupeniek, propagácia, marketing a tak ďalej, už 2-3 mesiace pred tým, ako tá akcia bude, to už bude musieť byť spustené a môže to všetko ísť cez túto našu platformu. Čiže ten prvý deň tam bude možno 1000 ľudí. Úplne cudzí ľudia z chladného trhu, neznámi ľudia, ktorí si prídu vypočuť tohto motivátora, tohto rečníka. Ja som sa na mnohých takýchto akciách zúčastnil a takéto akcie boli na štadiónoch, boli na hokejových štadiónoch alebo otvorené v lete, čiže naozaj veľký počet ľudí. Samozrejme, bude tam aj naša prezentácia, tak ako veľmi jemná. A druhý deň potom bude klasická konferencia, kde už bude umožnená technicky tým ľuďom, ktorých to zaujíme napríklad tú sobotu, ten prvý deň, a to celé rečnenie, tá motivácia, tak sa budú môcť registrovať a budú sa môcť zúčastniť našej konferencii. Čiže to je veľmi, veľmi na jednej strane jednoduchý spôsob získavania úplne cudzích ľudí, jednoduchý spôsob dať na vedomie, na známosť tým ľuďom, ktorí ešte vôbec nepočuli o našej spoločnosti, vôbec nepočuli o inovatívnej dopravnej technológii, vôbec nepočuli o strunovej technológii. Takže uvidíme, čo to spôsobí. A potom takýto formát tých konferencií budeme robiť viac. Uvažovali sme, že opäť by sme to urobili napríklad počas ekofestivalu, počas Inotransu, ktorý bude 23. 25. septembra a potom napríklad aj v Dubaji počas výstavy, ktorá bude expo, bude v októbri. Začína v októbri, ona bude prebiehať pol roka, čiže koniec expa bude až v apríli roku 2020. jedna. Takže toto by bola tá akcia. O tom pripojení tých obchodov k tejto našej platforme, to nebudem sa nejak veľmi rozširovať, lebo bude to oznámené. Bude celý systém popísaný, dáme to samozrejme opäť na pripomienkovanie a potom všetky platobné systémy samozrejme pôjdu cez túto našu platformu, či Visa Card, Mastercard. Na to potrebujeme trošku dlhší čas a takisto aj fiat platby, potom každý klient bude môcť zarábať aj z tých transakcií, čiže profitovať. Platobný systém cez krypto, to by malo byť implementované zhruba do 1,5 mesiaca, čiže nejakých 6 týždňov na to technici
ITčkári potrebujú. No a taký nejaký čas budú potrebovať aj na implementovanie platby fiat peniazmi cez tú platformu. Ja som skúšal minulý týždeň, ak ste si všimli, v osobných kabinetoch máme ten kapitalist systém platby. Skúste to, tam je trošku taká zložitá registrácia, ale už niektorým ľuďom, ktorým som to odporúčil, tak sa zaregistrovali do tohto platobného systému a idú tie prevody veľmi hladko. Takže kapitalist, je to také zelené, v zelenom rámečku, nájdete si to tam medzi tými platobnými systémami. Jevgeni hovoril aj o ADV cash. Nie, my sme sa proste odhlásili alebo ubrali túto možnosť. Oni nás požiadali, aby sme ukončili s nimi spoluprácu. Vo všeobecnosti to dôvodňovali s tým, že končil spoluprácu s joint venture, respektíve s rizikovým kapitálom, rizikovými firmami, ktoré sa zaoberajú rizikovou investíciou, nielen s našou spoločnosťou, ale aj s inými. A Evgeni, ešte takú otázky som si sem dal, povedal, že možno, že ešte sú tam nejaké možnosti, že by sa možno do mesiaca mohlo s nimi dať nejakým spôsobom dohodnúť. Ako som hovoril, už aj minulý týždeň som hovoril o systéme školení. Bude to úplne niečo iné, čo sme skúšali robiť v Lani. Tie školenia budú aj pre našich klientov, ale bude to aj pre vonkajší studený trh. To znamená, že cez tú platformu, o ktorej som hovoril, tam bude možnosť robiť aj tieto školiacie procesy a budeme to robiť ako jeden z nových produktov. A samozrejme výhoda bude to, že to bude zviazané s nejakým kompo investičným balíkom. Tu práve mám zápis o tom Soči, keď bol, že školenia sú prevádzané cez nevyhovujúcu platformu a my tú platformu máme. Čiže vieme potom toto robiť viac menej, kľudne môžem povedať, že celosvetovo. Potom hovorilo, odpovedal na otázky práve sladom aj týmto webinárom, že v minulosti boli problémy prihlásiť sa niektorými ľuďmi. Tak pre tých, ktorí prednášajú, proste je tam aj možnosť ProofMe. Je to tiež systém, ktorý sa využíva, ako teraz využívame Mirapolis na tento webinár. Je to nová platforma, bude dostupná. No a pokiaľ už by chcel niektorý speaker, prednášajúci, vyskúšať túto ProofMe platformu, tak je potrebné spojiť sa s Kristínou Antiponovou, ona pošle link a môže sa tá nová platforma vyskúšať. No. Ohľadne, to už som hovoril, že proste musíme teraz si dávať pozor to, ako prezentujeme, čo vlastne distribuujeme. Už konečne sa naučíme, že nepredávame akcie, nekupujeme akcie. Proste my propagujeme investíciu do rizikového kapitálu cez konvertibilnú zmluvu a potom o tej konvertibilnej zmluve sa môže hovoriť, čo vlastne garantuje a akú rolu v rámci tej konvertibilnej zmluvy hrá naša spoločnosť. Že? Ktoré stačí si vytlačiť, preložiť, prečítať. Ja ju niekde aj mám preloženú do slovenčiny. Určite ju mám zviazanú, lebo to bol originál preklad, ale možno, že mám v elektronickej forme, tak potom tu budem mať záujem, tak ak ju nájdem, tak viem preposlať. O tej analytike som hovoril, že sú analytici teraz určení v holdingu, ktorí
budú preverovať tie sociálne siete, takže radšej držme sa tých zásad, o ktorých som už viackrát hovoril. IPO, ICO, STO, proste zbytočne o tom hovoriť a balamutiť našich potenciálnych klientov, pokiaľ ešte presne nevieme, čo to bude, ale určite to IPO nebude, takže radšej o tom nehovorím. Pripravujeme také veľmi jednoduché otázky, odpovede, respektíve otázky pre novo zaregistrovaných klientov, lebo nie každému klientovi sa sponzor venuje. Proste ľudia sú takí, akí sú. Niekto dušu dá za túto prácu, niekto to bere proste na takú ľahšiu mieru. Veľa ľudí nevie hovoriť o tomto projekte, napriek tomu registrujú. Takže bude taký preverovací test, veľmi jednoduchý, kde tí noví klienti budú môcť odpovedať áno, nie. Kde bude ten test tak formou otázok, napríklad viete, kde nájdete to alebo to, keď povie, že nie, tak sa mu objaví proste tá stránka, kde to nájde. Alebo ukázal vám váš sponzor to a to, prešiel s vami stránku. Čiže takéto jednoduché otázky a aj s tými odpovediami a závisí to potom podľa toho, aká odpoveď od toho nového klienta vzíde, na to bude ten server reagovať a ukáže, pokiaľ ten človek nebude niečo vedieť, tak ukáže cestu, kde si tie informácie bude môcť nájsť, že toto je tento test je tiež hotový. Bude to poslané a hlavne to bude aj kvôli tomu, aby každý začal používať rovnakú terminológiu. Čiže terminológia tam tiež bude a tá musí byť samozrejme shodná, či sa o tom rozprávame niekde v Nigérii, v Afrike, alebo v Indonézii, v Ázii, alebo vo Vietname, alebo tuto na Slovensku, v Rusku, tá terminológia musí byť jednotná. Samozrejme, ako som hovoril, vidím tu ešte raz poznámku o tej výmene podielov a nákupe, budeme vás informovať, budeme o tom konkrétnejšie hovoriť útorok. S nadeždou, ako som hovoril. No a to, čo sa týka ešte našej platformy a našej stránky, prosím vás, my sme už hodne dávno avizovali, že na stránke sa stále pracuje. Nedá sa stále dopredu, lebo to sú autonómne týmy, niektorí sedia tie ITčkári v kancelárii v Moskve. My sme tam teraz boli minulý týždeň, tak sme sa konečne s niektorými zoznámili, prvýkrát sme sa videli, ale niektoré týmy, ktoré pripravujú pre nás niektoré veci, sú externé. Čiže nie je možné o všetkých zmenách dopredu informovať, lebo oni urobia, odskúšajú a už to potom nahodia na stránku. Ale musíme sa jednoducho zmieriť, že tá stránka sa bude vyvíjať aj naďalej. To nepíšte požiadavku, že nemeňte stránku. Už jednak musíme ísť do dobou. Už keď začneme robiť v projekte okolo tokenov, určite sa bude stránka znovu meniť. Keď začneme robiť na niektorých projektoch, o ktorých som hovoril, určite bude musieť stránku meniť. Čiže my už teraz musíme chystať, musíme pripraviť, aby z takej monoplatformy, ktorú momentálne máme, aby sme získali multiplatformu. Čiže len preklikávaním sa budeme môcť dostať na treba jednotlivé projekty, budeme môcť všetko
nebudeme môcť všetko zobrazovať len na jednej platforme, na tej monolitickej, ktorú momentálne máme. Čiže nebráňme sa tomu, radšej choďme, aby sme neboli prekvapení, tak choďte na tú stránku vašu každý deň, aby ste si zvykli na ňu, aby ste si pootvárali všetky veci. Samozrejme, že niekto je prekvapený, keď raz za pol roka sa pozrie na stránku, bo ani nevie, kde má ísť. Takže tá stránka sa v priebehu bude za každý meniť a bude sa prispôsobovať. Lebo ako som hovoril, všetky tie projekty, všetky tie veci, tie platformy, ktoré prídu, budeme musieť zvládnuť. Však raz tá 15. etapa skončí. Raz tie klasické investície do podielov skončia. A teraz si predstavte, že máme robiť iný projekt a nebude upravená stránka. Takže ako musíme na to myslieť. No a samozrejme aj tie možnosti spolupráce na tej kryptoplatforme a tak ďalej. Bude o tom video, budeme o tom hovoriť, budeme to rozposielať, keď už bude všetko jasné. Tak teraz ešte, ako som vám hovoril, utorok máme s pani Nadeždou stretnutie, potom dôvodneme presný dátum návštevy, medzi tým pripravíme zmluvu na tento rok. Samozrejme, tá zmluva bude prvýkrát už odlišná od zmluv, ktoré sme doteraz zatvárali, lebo práve na základe tých dohovorov a zmien. A už teraz som presvedčený, že aj marketing sa bude musieť zmeniť. A toto všetko bude musieť tá zmluva obsahovať, ten dohovor, alebo ten kontrakt s holdingom, už aj tie kryptoveci. Lebo určite v tomto roku dojde k veľkým zmenám a my sa na to musíme pripraviť. Čiže pán Kudriašov potom dokončil napriek všetkým veciam. Alfa omega pre nás momentálne je dokončenie financovania technológie. Finišujeme s financovaním, aj keď, ako som hovoril, tá výstavba v Šarži v Dubaji je veľmi zložitá. Aj tá organizácia práce je veľmi zložitá. Dneska nám pán generálny konštruktor o tom rozpráva. Ale ako som hovoril, sme vo finále, sme v poslednej fáze startupu. Urobme preto všetko, čo môžeme, aby sme naozaj pánu Vinickému pomohli, aby sme tú technológiu tento rok mohli úspešne uviesť na svetový trh. Potom vystúpil Alex Sukotojev, ktorý hovoril o stratégii školení a tréningov. Samozrejme, že tie tréningy budú orientované aj online, aj offline, ale bude sa veľa školiť cez internet, tak ľudia nemuseli zbytočne cestovať, lietať. No, budú viac menej, jednak jeden typ školení bude zameraný na obchod, na klasický predaj, ako my hovoríme, a druhý systém školení bude zameraný na elektronické médiá, Instagram, Facebook a tak ďalej. No, viete, už som hovoril, že teraz na Slovensku prebieha marketingová akcia alebo reklamná akcia, kde sa pravidelne ľudia zo studených kontaktov, zo studeného trhu prihlasujú, majú možnosť pozrieť krátke video, ktoré sa týka našej technológie, či budujeme v Arabských Emirátoch. Majú možnosť pozrieť krátky text, na základe toho je tam taká malá anketa a tí ľudia, ktorí si nechajú svoju mailovú adresu, meno, telefónne číslo, tak sa potom spätne kontaktujú, ako viem vyťahnuť zo systému, z Facebooku, tí ľudia sa kontaktujú a už máme viacero registrácií a aj viacero investícií cez túto reklamnú kampaň. Takéto kampane sa budú robiť vo viacerých štátoch, tam, kde je to nutné, tam, kde
máme takých lídrov, ktorí sa vedia potom o ten studený trh postarať. Vedia, čo majú hovoriť do telefónu, vedia, aké otázky majú dávať, vedia, ako dohodnúť stretnutie, vedia, ako robiť registráciu a vedia, ako spropagovať technológiu studenovej dopravy, aby tí noví registrovaní ľudia zo studených trhov robili investície. A všetko tieto veci, toto bola moja iniciatíva na Slovensku, ale toto pôjde aj toto isté pôjde v rámci aj našej spoločnosti. Čiže je veľmi dôležité, aby naozaj tí lídri, tí vedúci skupín, ktorí pracujú s ľuďmi, ktorí pracujú aj so sociálnymi sieťami, respektíve, ktorí pracujú so svojou štruktúrou, budú musieť tieto školenia absolvovať, lebo momentálne Instagram, najpopulárnejší systém, cez Facebook a tak. Ja by som bol rád, keby každý z vás sa naučil robiť tú reklamnú akciu a aby sa nemuselo veľa platiť za ňu. Ja by som bol rád, keby sa každý naučil propagovať našu spoločnosť a technológiu cez Instagram, aby tam získaval followerov, ľudí, ktorí vás začnú sledovať. A keď vás tam uvidia za každým, tak sa potom tí ľudia začnú pýtať. To sú všetko zamerané veci na studené kontakty, aby ste vy mohli rozšíriť svoju sieť. Čiže a v rámci týchto školení, ako som hovoril, budeme zabezpečovať aj ten typ konferencií, o ktorej som hovoril, že proste jeden deň renomovaný speaker, renomovaný motivátor a druhý deň naša konferencia. Čiže tá platforma školení tréningov, ako som hovoril, bude cez kombo paket investície plus tréningy. Hovoril som, že ten business fórum prvý bude v Moskve 24. 25. mája v Rusku. Takže už si môžete žiadať o víza. K tomu stretnutiu dnešnému s pánom Junickým, tam, ako som hovoril, znelo veľmi veľa vnútorných informácií, ktoré momentálne ešte nie sú možné publikovať. Ja som už niečo málo hovoril. Ako aj bolo hovorené v lani, že rok 2020 pre technológiu studenovej dopravy a pre našu spoločnosť bude prelomový, tak po dnešnom dni som o tom na 50% presvedčený, že to tak bude. Takže nevešajme hlavy, skôr naopak. Mali by sme byť radi, že po 5 rokoch startupu, tento rok bude rokom, keď určite startup sa ukončí a tento rok bude rokom, keď sa technológia uvedie na svetový trh a myslím si, že tým som povedal všetky veci, čo sa týka aj burzy, aj tých ostatných vecí, takže naozaj máme sa na čo tešiť. Tá spolupráca so spoločnosťou Frey, Pavel, ide veľmi dobre, skôr by som povedal, že my nestíhame obtelefonovávať ľudí, toľko ľudí si necháva svoje údaje cez to video, ktoré beží na Facebooku, takže zatiaľ to hodnotím veľmi pozitívne. Aj mám veľa odkazov proste cez tú stránku. Odporúčam, pozrite si ju. Nie je tam ešte veľa informácií a už budúci týždeň sa práve chcem zamerať na to, že tam dám aj príspevky, viacero príspevkov aktuálne, ktoré sú na našej stránke, respektíve na stránke holdingu alebo RSV, aby naozaj tí potenciálni klienti, ktorí si tam kliknú, aby mali také ucelené informácie. Norby, vítam ťa, doteraz som ťa nezbadal, teraz ťa už vidím. Pokiaľ máte nejaké otázky, prosím vás, napíšte mi do chatu, keď budem vedieť, tak vám odpoviem.
No samozrejme, tento formát stretávaní s top expertami a s regionálnymi kurátormi, toto budeme robiť aj naďalej, budeme v tom pokračovať. Keď nazbierajú proste také veci, ktoré je potrebné diskutovať alebo potrebné objasniť, tak určite v tomto formáte stretávaní sa budeme pokračovať aj v budúcnosti. Sú nejaké otázky? My teraz viete, že plánovali sme cestu do Vietnamu. 16. februára sme s Vladimírom už mali letieť, no žiaľ Bohu, situácia s tým koronavírusom je taká, aká je. A sme to preložili na marec, uvidíme, aká bude situácia. Máme vo výhľade, ako som hovoril, aj partnerov v Južnej Amerike, na Kube. Takže uvidíme, ako ten marec, apríl sa tento celý svet s tým koronavírusom vyrovná. Samozrejme, radi by sme pokračovali aj v tých niektorých afrických republikách, Nigéria, Kenia, Tanzánia, ale hovorí momentálne, tie veci sú obmedzené na cestovanie. No, využite to, že pokiaľ som doma, pokiaľ sa viem venovať aj tej sieťovej práce alebo práce v štruktúrách, organizujte vy vlastné školenia pre vašich ľudí. Keď ma pozvete, rád sa zúčastním. Ak to nebude nejak verejne publikované na sieťach, tak ešte kľudne sa môžu používať staré materiály. Ja rád prídem, odprezentujem novosti. My sa každý týždeň, pravidelne pondelok po obede, respektíve po obede v Rusku o 11. nášho času sa stretávame, ako vedenie, diskutujeme veľmi otvorene, veľmi družne o týchto veciach. Takže a sú stále nejaké novosti. A dnes, aj teraz, v sobotu, bude proste veľký meeting na holdingu, kde sa bude rozhodovať o viacerých veciach. Práve Evgenij tam išiel z Moskvy. Takže buďte aktívni, hovorte so svojimi ľuďmi, hovorte s takými, ktorými ste ešte nemali čas doteraz sa porozprávať. Už teraz nie je čas, už nie je veľké nejaké dlhé obdobie na rozmýšľanie. Dobrý večer, pán Inžák, koľko som v službe, nestihol začiatok webinára, bude z neho záznam. Áno, ako som hovoril, bude z neho záznam. A ja som už minule tiež dával do chatu ten link, kde sú všetky webináre, respektíve aj v Skype Igor. Ja som sa stretol v Moskve s Igorom, rozprávali sme sa, dohodli sme sa. Áno, to je ten link, čiže môžete si ho kopírovať. Pokiaľ nie je vyriešená tá situácia alebo ten problém s technickou podporou, tak môžete sa kľudne obracať na Igora Učeniča. Súhlasili s tým, že ochotne pomôže. Ja som mu tiež dokonca niektoré pobyte volal. Jedna pani mi nechala odkaz na Messengeri, že registrovaného človeka urobili chybu v mailovej adrese, tomu človeku nepíše link. Ja som zavolal Igorovi a potom mi tá pani za 10 minút bolo, že už je všetko v poriadku, čiže on rád pomôže delať jeho telefónne číslo. Ja som ho tiež minule uvádzal v čate. Netreba sa báť, je potrebné mu zatelefonovať. Myslím, že má aj WhatsApp, takže môžete mu bezplatne volať. Asi toľko to. Dnes, pokiaľ nie sú otázky, tak by som dneska večer skončil. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného
večera. Vidíme sa opäť budúci týždeň vo štvrtok. Ak sa niekomu z vás samozrejme podarí zorganizovať nejaké školenia alebo tréning pre svojich ľudí, rád sa zúčastním. Zajtra do obeda ťa prezvoním. Dobre, budem v Bratislave, ale telefón budem dvíhať. Zajtra mám nejaké 3 stretnutia v Bratislave tiež. Mám nejaké nové registrácie. Tak ďakujem vám za účasť. Pekný večer ešte. Prajem vám príjemnú dobrú noc. Potom a hurá, zajtra do práce. Musíme priviesť nových ľudí do tohto systému. Objasniť veľa ľuďom, aký nádherný tento projekt je. Majte sa pekne, všetko dobré. Zastavujem nahrávanie, takže na tom linku, ktorý ste videli v čate, a dnešný webinár bude umiestnený. Všetko dobré, papa, majte sa pekne.